sa zaradiť do spoločnosti tak, jak sa má. Nepochybuj o sebe, my nie sme márna masa. Rozumný jedinec, chalani, dievčatá, stávam sa za názorom tak, jak sa má. A ten najväčší problém je vlastne ako štát hospodári s tými peniazmi, ako vlastne tie peniaze nám unikajú a je to úplne na očiach verejnosti a my to berieme ako normálnu vec, čo je pre mňa neuveriteľné. Tento stav je tu podľa mňa aj tým, že sme mladá demokracia a vlastne tie pravidlá sa vytvárali za jazdy. A ľudia sa tým pádom, tí chytrejší v úvodzovkách sa ich naučili obchádzať a robia to dodnes. A vlastne takáto kultúra tu vznikla od tých 90. rokov a v podstate už ani nie je nejaká sila vôľa to meniť. Určite z ich strany, z tých, čo to využívali, tak z tých určite proste nepríde iniciatíva. Skôr by sa ľudia už keď to vidia, už vlastne o tom aj vedia a už hoď to berú za štandard, čo je choré podľa mňa, tak ľudia by mali s tým niečo robiť a jedna z možností sú aj voľby, kde sa môžu vyjadriť a zmeniť tú situáciu takto. Som William Lauko a stojím si za názorom.